Tak ja vás opätovne zdravím pri večernej zase matematickej seanse. Dnes tu máme takú zvláštnu úlohu. Dva povozy vyšli súčasne z dvoch miest, ktoré boli od seba 3 km vzdialené. Keď idú oproti sebe, stretnú sa o 15 minút. Keď sa vydajú jedným smerom, jeden dobehne druhého za 1 hodinu. Akou rýchlosťou ide každý z nich, tak si poďme nakresliť situáciu. Máme dve mestá, mesto A a mesto B. Keď idú oproti sebe, to znamená, že tento ide rýchlosťou takouto a tento ide rýchlosťou, sa hýbe oproti nemu, tak sa niekde stretnú. Hej? Čiže tento prejde vzdialenosť takúto a tento prejde vzdialenosť takúto. Keby však išiel tento rýchlosťou sem a tento sa hýbal sem, tak sa stretnú v bode V a tento prejde vzdialenosť túto a túto, to znamená, to je 3 km a plus ešte jeho vzdialenosť B do V a toto má byť za 1 hodinu a zase sa majú stretnúť. Poďme sa teda pozrieť, a ešte tuto sme zabudli, tento stred je 0,25 hodiny, hej? Pardon, 15 minút, no 0,25 hodiny, dobre. Takže poďme sa na to pozrieť takto. Vieme, že SA plus SB je 3 km. Vieme, že keď vyrazili súčasne, znamená, že budú rovnaký čas pôjdu. To znamená, ak je rýchlosť A, SA lomeno TA, toto ide. A vieme, že TA sa rovná SA lomeno VA, no tak, keďže ten je istý čas aj TB, tak je to SB lomeno rýchlosť B. Tak. Čo vieme ďalej? Vieme, že ak pôjdu jedným smerom, vieme, že SAV z bodu A do bodu V, potiaľto, musí byť SBV plus 3 km. Vieme, myšlienka by bola, že ak by sme spočítali rýchlosti VA a VB, to znamená, ako rýchlo sa približujú k sebe a majú to prejsť za 15 minút, znamená, že SA plus SB by sa malo rovnať VA plus VB lomeno 0,25 hodiny. No. Čo s tým teraz? SA plus SB, toto vieme, že je 3. Takže skúsme za VA by sme vedeli dosadiť nasledovné. VA by som mohol povedať, že je zároveň SAV lomeno čas 1 hodina, hej? Lebo prešiel túto vzdialenosť SAV za 1 hodinu, hej? V podstate odtiaľto sa dostal sem za 1 hodinu. To znamená, že je to SBV plus 3 km za 1 hodinu. No a teraz to poďme jednoducho dosadiť. Znamená, že z toho vyplýva SBV plus 3 lomeno 1 plus SBV lomeno 1, lebo aj z Bčka sem sa dostal za tú 1 hodinu,
deleno 0,25 sa má rovnať 3 km. Poďme to vypočítať. To znamená, že 2x SBV plus 3 lomeno 0,25 sa rovná 3. km. Takže vychádza, že 2x SBV sa rovná plus 3 sa rovná 12. 2x SBV sa rovná 4. 12 minus 3 je 9. 12 minus 3 je 12 minus 3, budem pokračovať tu, to znamená 2x SBV sa rovná 9. To znamená SBV sa rovná 4,5 km. To znamená SAV je o 3 viacej, to znamená je to 7,5 km. To znamená, že rýchlosť A je 7,5 deleno 1, a je to v kilometroch za hodinu. To je 7,5 km za hodinu. A rýchlosť B je analogicky 4,5 km za hodinu. Takže jeden z nich ide 7,5 km za hodinu, druhý ide 4,5 km za hodinu. No, bola to taká pomerne dlhšia úloha, ale verím, že vás to celkom potešilo a hlavne niečo naučilo. Majte sa, čaute.